Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka, zase pri tabuli, takže ideme si rozobrať zase informatívne video pre vás, aby som vás niečo naučil. Kto nemá odber, nezabudni mi dať odber a like. Instagram Jaroslav Sámko 871, trojmesačná spolupráca píš a rád aj tebe pomôžem zmeniť postavu k lepšiemu, keď chceš proste lepšie vyzerať a mať formu. Jako blázen, tak píš a hra ti pomôže zmeniť postavu k lepšiemu. No a v dnešnom videu by som vám chcel povedať proste, akým chybám sa vyvarovať, keď proste chceš fakt maximalizovať a fakt budovať svalovú hmotu a mať naozaj reálne 100% výsledky. Takže rozoberieme si to bod po bode. OK. Takže v prvom rade tréning. Takže tréning. Tréning. Čo s tréningom? Veľa ľudí vidím, alebo píšu mi aj na liveku, aj na TikToku, aj na Instagrame a tak ďalej. Jaro, ja cvičím 2 hodiny, je to dobré, alebo cvičím hodinu a pol, alebo proste nevedia, koľko majú cvičiť, za prvé. Za druhé, nemajú nejaký tréningový plán. Čiže, keď chceš fakt cvičiť, chceš mať výsledky, tak určite proste tréningový plán je alfa omega. Neexistuje, že ty prídeš do fitka a povieš si, že no, tak dneska sa mi chce cvičiť hrudník a dajme tomu, dám k tomu triceps. A zase prídeš a budeš to tam komoliť, že dneska chcem zacvičiť toto a dneska chcem zacvičiť toto. Nie, tak to proste nefunguje. Pri tréningu fakt kvalitný tréningový plán. Hlavne dobrý objem práce za ten týždeň alebo viete čo, napíšeme si to. Hej? Takže tréningový plán. Tréningový plán. Aj počiarknem. Tréningový plán. Teraz veľa ľudí sa ma spýta, Jaro, a aký tréningový plán cvičiť? 3-krát týždenne, 4-krát týždenne, alebo 5-krát týždenne, alebo ako to mám robiť? Full body, alebo split, push-pull legs. Poviem vám to takto. Je to jedno, aký tréningový plán proste ideš. To je úplne jedno. Keď ťa baví push-pull legs, tak choď push-pull legs. Keď ťa baví full body, celé telo, 3-krát týždne, choď full body. Keď ťa baví trénovať brosplit, hrudník, triceps, chrbát, biceps, ramená, nohy, tak cvič tak. Je jedno, aký tréningový plán, ale záleží na objeme práce týždenných pracovných sérií. Takže máme tréningový plán, si vybral nejaký, hej. Teraz objem práce. Objem práce. Čo to znamená objem práce? To znamená to, že koľko pôjdeš v pracovnej sérii na ten daný sval, či už biceps, triceps, ramená, hrudník. Koľko pôjdeš do týždňa tých pracovných sérií? Pracovné série hovorím o tom, že proste ideš do zlyhania, hej? Že proste urobíš príklad na bench press 8, ale už vieš, že 9 by si neurobil. To je pracovná séria. Nepočíta sa pracovná séria, keď ty urobíš 10 a ešte by si urobil 5, ale tú činku položíš. Toto je rozcvičovacia séria, ktorá vôbec sa nepočíta do tých pracovných sérií. Hej? Teraz, objem pracovných sérií. Jaro, koľko má byť tých pracovných sérií? Tak, za mňa je to od 6 sérií do dákých 16 sérií. Za mňa. Hej. Zo začiatku, keď napríklad niekto začína cvičiť, tak kľudne, keď si dá jeden cvik na partiu 6 sérií týždenne, v pondelok 3 série a dajme tomu v piatok 3 série, v pohode ti to stačí. Hej. Uvidíš, aké budeš mať výsledky na tom. Potom, keď vidíš, že proste tie výsledky idú a už sa trošku zastavili, tak si pridáš, dajme tomu 8 sérií. Hej.
Ale musí to byť naozaj, že tá pracovná séria. Hej? Toto je individuálne, proste, či si začiatočník, alebo či si pokročili. Jasné, že začiatočník bude cvičiť menej séria a pokročilejší viac. Hoci takedy je menej proste lepšie, to vidím aj sám na seba, že cvičím menší, menej sérií a proste mám výsledky. Hej? Keď ideš do toho fakt, do toho zlyhania, tak určite výsledky budú. Ale zhruba 6 a 16 sérií, aj na 6 sériách budeš mať výsledky, aj keby 16. Hej? Ale 16 neodporúčam začiatočníkom, to už skôr taký pokročili. Ja väčšinou odporúčam od 8 do 12 sérií pracovných. Hej? A 16 už to je tak akože dosť za mňa. Takže objem práce, to je základ. Ďalej. Ďalej, čo určuje dobrý tréning, progresívne sa preťažovať. Čo to je? Že sa musí zlepšovať. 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 Sorry. Takže, čo to znamená? Že keď ja napríklad je január a ja urobím príklad z 80 kg na bench, urobím 5 opakovaní v januári, tak keď bude marec o 3 mesiace, tak ja z 80 kg nemôžem urobiť 5 opakovaní, ale musím urobiť 10 alebo 15. Hej. Proste ty sa musí zlepšiť z toho dlhodobého hľadiska. Ty nemôžeš furt dvíhať tie isté váhy, lebo to telo nemá stimul a nemá potom podnet, aby sa zväčšilo. Lebo proste ty mu nedávaš nejaký ten šok. Takže ty sa musí zlepšiť. Buď v opakovaniach, alebo pridáš na činku. Buď jedno, alebo druhé. Väčšinou to robím s klientami tam, že tam majú rozmedzie od 6 do 12 opakovaní. Keď dovršia 12 opakovanie, pridajú si 2 kg na činku. Klesnú ti opakovania a zase sa zlepšuješ. Tomu sa vraví progresívne preťažovanie. Takže určite zapisovať si pracovné série a zlepšovať sa v tých sériách. Hej? Alebo v celkovom počte opakovaní, dajme tomu v troch sériách, keď som urobil na bench 30 opakovaní s 80 kg v troch sériách, tak budúci tréning chcem urobiť 31 opakovaní. Hej? Zlepšiť sa. Toto je základ tréningu, keď proste prídu ľudia do fitka. Tréningový plán, objem práce za týždeň a zapisovať si a zlepšovať sa. Toto, čo sa týka tréningu. Hej? A ešte proste musíš mať taký tréning, aby si ho zregeneroval. To je alfa omega. Nemôžeš byť rozbitý, lebo keď chceš, aby si budoval svalovú hmotu, tak proste musíš zregenerovať. A obzvlášť, keď si naturál ako ja. OK? Takže toto by sme mali k tréningu. Toto ti stačí vedieť. Nič viac nemusíš vedieť. Takže nejaké stopujem si čas, ale proste kvalitný tréningový plán, zapisovať si a zlepšovať sa. Teraz jedlo. Druhá najpodstatnejšia vec tiež. Toto, čo hovorím, není, že tréning a jedlo. Keď chceš mať 100% výsledky, musíš mať aj jedlo dobré, aj tréning, aj spánok, všetko. Takže jedlo. Jedlo. Keď chceš naberať svalovú hmotu, tak musíš prijať viacej jedla, ako vydáš. Čo to znamená? Príklad. Keď ja vydám za jeden deň, dajme tomu 3000 kalórií spálim. Ja. Hej. Takže môj výdaj energie, výdaj je 3000 kalórií. Hej. A teraz, keď ja chcem pribrať, tak môj príjem musí byť dajme tomu 3500 kalórií. Hej? Musí byť väčší. Lebo logicky, keď ty vydáš 3000, tak týchto 500 kalórií budeš naberať. Naberať. Ty budeš naberať. Keby si neprijal, že by si prijal rovnako ako 3000, tak ty budeš na stejnej váhe a nebudeš naberať. Ale keď ty príjmeš viac, tak budeš naberať. Keby si z týchto udržovacích kalórií prijal menej, tak budeš chudnúť. Hej? Takže musíš mať väčší príjem energie,
ako vydáš. To je alfa omega. Bez toho nebudeš naberať svalovú hmotu. Nedá sa to proste. OK? Teraz. Takže to vieme. Pri jedle musíš prijať viacej, ako vydáš. To je základ. Ďalej. Keď chceš priberať kvalitne, čo najkvalitnejší, že proste chceš mať docela formu, že nechceš byť nejaký sprasený a brucho, lebo to za mňa je proste vyprasovanie, tak jedlo sa rovná kvalitné jedlo. Kvalitné jedlo. Hej? Kvalitné jedlo. Čo to znamená kvalitné jedlo? Hej? Dajme tomu, dáme príklad. Bielkoviny. Proste bielkoviny, sacharidy, tuky. Čo najväčšej kvalite, hej, môžeš 80% z tých 3,5 tisíc kalórií, dajme tomu, zdravé a 20 nezdravé. Tak sa to dá, hej. Ale záleží aj podľa typu, aký je ten človek, ako naberá koľko tuku a koľko nie. Ale vol kvalitné jedlá, ako sú vajíčka, meso, tvaroh, ryža, zemiaky, vločky, ryžová kaša, proste olivový olej, hej, anglická slaninka, toto proste a niečo si môžeš dať nezdravé, hej, nevravím, že nie. Takže toto, keď splníš, príjmeš viacej jedla, ako vydáš, 3500 ke 3, nevravím, to je len príklad, hej, tak je to OK a budeš určite naberať. Ďalej, tretia vec, ktorá je veľmi dôležitá, ktorú veľmi ľudia podceňujú, je, a toto je veľmi podceňovaná vec, pitný režim. Pitný režim. Koľko vypiť vody a tak ďalej. Ja odporúčam osobne 2 až 5 litrov vody. Hej? 2 až 5 litrov vody. Menej ako 2 litre by si nemal vypiť. Ale teraz, jasné, keď bude vonku teplo, bude 35 stupňov leto, tak vypiješ aj 6 litrov, aj 7. A keď bude zima vonku, proste bude minus 20, tak určite, že nevypiješ 5 litrov, ale vypiješ 2-3 litre, hej? To je normálna vec. Teraz veľa ľudí sa ma pýta, Jaro, ale ja pijem aj kolu light a mne nechutí čistá voda a čo by som mal piť? Vieš, ja nechcem len vodu piť. Ja to robím osobne tak, že proste ukážem vám to, aby ste nepovedali. Ja používam takéto BCAčka, hej, ty môžeš kúpiť, aké chceš, a normálne do litera pol vody dám tam jednu odmerku BCAčiek. Toto je pomaranč. Čiže ja dám do litera pol BCAčka a mám pomarančovú vodu, ktorá neobsahuje cukor, neobsahuje nejaké kalórie a popíjam si to celý deň. Ja vypijem tú pomarančovú vodu s BCAčkami, vypijem kľudne 3 fľašky za deň, 4,5 litra, ak nič, lebo pomarančovú vodu proste ja mám rád. Ja nevravím, že mám rád aj vodu, ale ja si to robím takto a môj pitný režim pokryjem v pohode bez problémov. Hej. Ty nemusíš, ja nevravím, aby si to kúpil, kľudne pí vodu. Kľudne si vyžmíkaj citrón do tej vody, alebo proste vypij 2 až 2,5-3 litre vody a keď si dáš kolu light alebo nejaký energetiák zero, nič sa nestane. Keď si dáš jeden alebo jeden pohár, dva poháre kola light, kľudne môžeš. Ale aspoň tú kvalita tej vode aspoň 2 až 3 litre. A potom si daj. Nie, že budeš nahradzovať, že budeš kolu zero piť 2-3 litre a dva poháre vypiješ čistej vody. No tak to bude už totálne špatne, chápeš ma. Takže aspoň 2-3 litre tej vody a potom si môžeš kľudne dať kolu light alebo aj kľudne nejakú kávu a tak. Takže pitný režim. OK. No máme tretiu vec. Tiež veľmi dôležitá vec, ktorú som aj ja podceňoval. No a regenerácia. Regenerácia. Regenerácia, myslím, spánok. Spánok. Hej. Spať určite aspoň tých 7 až 9 hodín.
snažia chodiť spávať v jeden čas. Je to najlepšie. Ja viem, keď niekto robí tri zmeny a ja robím tri zmeny, že proste sa to nedá, že to je to rozhodené, tak proste máš prevrátený deň, že po nočnej spíš a normálne vstávaš a dospíš to, hej. Hoci keď bolo vonku 35 stupňov, tak ja som spal 5-6 hodín a nebolo to ono. Cítil som to na tréningu, nezlepšoval som sa až tak, ako som chcel a bolo to celé také o ničo, keď mám nočnú zmenu. Ale keď proste mladí ste, chodíte len do školy alebo niekto má prácu len ráno, odpolednú, tak určite spí a spí rovnako. Že proste ide spať o 12. alebo o 10. dajme tomu, to telo si už navykne a o 6. stávaš alebo o 5. alebo o 7. aby si spal tých 7 až 9 hodín. Aby si to telo zvyklo na to, že proste už ide 10 hodín a teba už ťahá spať. To je najväčšia topka. Proste telo je proste tvor, ktorý si chce zvyknúť presne na všetko. Takže spánok. A ešte jedno. Regenerácia je spánok, kľudne možno dať nejaké masáže alebo takto, ale pri tej regenerácii musí zohľadňovať aj ten tréning, čo máš. Keď ten tréningový plán bude cvičiť 6-krát do týždňa a nebudeš ho regenerovať, že ho nebudeš regenerovať, tak je to kontraproduktívne pre teba. Ty síce rád chodíš cvičiť, ale proste je to kontraproduktívne. Nemáš výsledky na tom, keď si rozlámaný a je to na hovno. Radšej zmen tréning, cvič len 4-krát týždne, poriadne sa vyspí a uvidíš, že to bude lepšie, že budeš mať lepšie výsledky, bude sa zlepšovať a tak ďalej. Takže ešte raz, tréning, jedlo, pitný režim a spánok. Tieto 4 veci musíš proste mať na 100% vychytané. A keď toto vychytáš a keď si začiatočník alebo mierne pokročili, tak urobíš progres ako blázen. Za mňa. Hej. Určite musíš vydržať. Za týždeň, za 2 to nebude. Hold. Ja robím spoluprácu s ľuďmi na 3 mesiace, lebo za 3 mesiace urobíme krásny pokrok. Ale proste za týždeň, za 2 sú maličké pokroky, ktoré proste sú malinké. Síce sú, ale není to až tak vidno. Ale po 3 mesiacoch, po pol roku, keď niekto cvičí, tak už tam je veľký progres a však si to, všimne si to aj okolie tvoje proste, že na čo sa s tebou robí a že proste sa meníš. Takže tieto 4 veci, keď vychytáš, tak určite budeš vyzerať lepšie, ako vypadáš teraz. Takže díky, že som vám zase predal nejaké tie informácie. Ďakujem za odber a like. Pýtajte sa do komentu, čo chcete. Kľudne mi dajte nejaké témy, čo by ste chceli, aby som natočil. No a vidíme sa zajtra u videjka. Takže zatiaľ sa majte ľudia, držte sa. Ahoj, čaute ľudia, čauko.